presne pred mesiacom 5.2. som hovoril, že vlastne zakreslí sa tá čiara hore, tak očakávajte to čo najskôr, či sa to pravdepodobne zakreslí buď tento týždeň, alebo ten nasledujúci. Takže bude to predpovedať dopredu, hej, dopredu predpoveď. Tak, jak som ukazoval v tom videu, presne to bolo, hovorím, 5.2. minulý mesiac na YouTube, tak presne to isté sa teraz stane. Tá predpoveď dopredu je na 99,99% sa to stane, či pôjdeme hore, čiže zakreslí sa takáto čiara hore za chvíľku. To, že sa zakreslila tak neskoro, to je nevolatilita. Hej? Čiže nie je volatility, tak nemôžeme sa diviť. Ja keď porovnávam tieto roky, keď si pustím automat na tento rok a na dáta, dajme tomu z roku 2020, marec alebo február, tak to je o 100% horšie, ako to bolo. Takže to, že sa zdá, že je volatilita, tak to môže sa zdať niekomu, ale tá volatilita neexistuje. Volatilita bola na Bitcoine, kde som dokázal za jeden deň zarobiť viac ako 32 miliónov na demo účte, upozorňujem, na demo. Ja neobchodujem Bitcoin, takže na demo účte. Vyskúšajte, či to ide urobiť na demo účte. Demo účet, broker, ktorý nedovoluje automaty, čiže musel som to obchodovať ručne, mal som chvíľu čas, nejakých 9 hodín. Už ma bolela ruka, tak som prerušil, kľudne by som zarobil aj 50 miliónov. Ale bolo to samozrejme na demo, určite by to ten broker nevyplatil. Keďže to je také jednoduché, jak som si myslel, tak určite by vám to broker nevyplatil. To sa práve ukázalo, jaký je tento Forex, jaký podvod to je, hej, u tých určitých brokerov. No a takže môžeme sa tam pozrieť, jak to je. Je to vlastne tento demo účet, je tam 32 miliónov vklad, bol 50 000, asi pred 2 mesiacmi alebo kedy. A keď si pozrieme históriu účtu, dajme si nastavenie obdobie od začiatku. Tu tvrdím, že to je jednoducho, celý Forex je podvod. Je to podvod, už to je naozaj len podvod. Keď dokážete zarobiť 32 miliónov za jeden deň, jednoducho broker vás tam pustí. To je jedno, či to je demo účet. Vyskúšajte to na demo účte, či to dokážete. Existujú finty, kde sa to dá aj bez automatov, i keď broker zakazuje automaty. Čiže dáme celkovú históriu a môžeme sa na to pozrieť. To tu ukáže. Samozrejme nebudem vám púšťať celú históriu, ale uložíme detailný report. OK. A tu je vlastne, toto je názov toho brokera, takže môžeme si pozrieť, je to. Čiže keď si chcete, si to spomáte, ale ten zárobok tam bol, keď som mal jeden deň čas, keď som sa tam dohadoval s niekým, že to nie je možné, no tak verte mi, že je to možné. Ja som sa dostal už potom na 5 miliónov a už som obchodoval so 100 lotmi. Tu už som obchodoval so 100 lotmi, to už bol jeden zárobok 84 000, čiže vidíte tu, že 100 lotov, ale to už som bol na obrovskom účte, čiže už som mal veľa peňazí, momentálne mám tých 32 miliónov, vidíte, že to bol zárobok 100 000. Toto nižšie už teraz, čo som spomalil, lebo nemám čas u toho sedieť, mi tu už niektorí vypisovali, neviem, či to bolo od toho brokera a od niekoho, že by to mohli kopírovať. Tu je vlastne celý ten graf, jak to vyzeralo, čiže tam bolo na účte 50 000, 49 695 po odpočte nejakom. Ale samozrejme upozorním, je to demo účet, demo. Ale vyskúšajte to na demo, či sa vám podarí niečo také. A urobil som to za jeden deň. Nebol to žiadny podvod. Neurobil som žiadny podvod. Za jeden deň na Bitcoine zarobte 32 miliónov v deme. A potom by to môžete ukázať. Keď je to jednoduché, ja viem, že to je jednoduché, ale je to, ja osobne preto považujem celý Forex za podvod. Keď jednoducho dokážete toto spraviť. Existuje na to finta. A nie je to podvod. Z mojej strany to nie je, lebo to ako neprezradím, čo som urobil. Ale zarobil som 32 miliónov.
Klasicky som otváral obchody ručne, čiže žiadny robot, hej, všetko ručne. Momentálne tam mám nejaké, a ešte upozorňujem, väčšinou som predával, až v závere už keď som nevedel čo s peniazmi, tak som aj nakupoval, ale väčšinou tie 100 000 zisky, čo boli, tak to boli predaje. Čiže som predával proti trendu, hej, proti trendu som predával. To povie, že treba nakupovať Bitcoin, no ja som predával, hej, čiže už tu v závere vidíte, že je predaj nákup, už som si robil, čo som chcel. Vidíte, len tie komisie tam sú 3,5 tisíc. Čiže keď vás takto nachytajú. 3,5 tisíc len zaplatíte, že si ten obchod pri 100 lotoch otvoríte. Je to čistý podvod, no ale vidíte, že zisk tam mám, aké zisky sú tam. Otváral som to naozaj 23,50, 23,50, 23,50, všetko len v sekundových rozostupoch som otváral obchody. Je vyslovený, že ako je možné takéto niečo, nech mi to niekto vysvetlí. Ako som to dokázal, tak, nech mi to niekto vysvetlí. Bolo to za jeden deň. Nie za jeden deň. Tak vráťme sa teraz k tomu eurodolaru. Okay. Takže vidíte, ak som písal, že pôjde tá čiara tak hore, už na britskej libre už sa to stalo, čiže britská libra urobila presne to, čo som hovoril na eurodolari. Bude to isté na eurodolari, len to bude možno o niečo dlhšie trvať. Vidíte, tu je. Sme na 5. vrcholi vo formácii a tu v britskej libre sa už zakreslil 6. vrchol. Áno, čiže 6. Čo sa týka toho Bitcoinu, nepýtajte sa ma, ako som to robil, jednoducho nechcel by som sa dostať do nejakých problémov, ale urobil som to a garantujem, že sa to dá urobiť aj na normálnom účte. Takže urobil som i niečo, čo dokazuje, že je to podvod. Určite by vám nikto tie peniaze nevyplatil. Takže to si píšte, že keby ste zarobili za deň 30 miliónov, tak by vás akorát zavreli. Takže aj keď to nebolo nič podvodné, robil som klasicky tak, jak sa obchoduje. Len jednou vecou, ktorú nemôžem povedať. Takže vidíte, na britskej libre sa zakreslila 6 a to isté sa zakreslí. To sa nikdy neporuší. Toto sú, aj keď, jak som tvrdil, že keď už vyrastieme v tej formácii, keď otočíme objem, môžeme už padať. Áno, ale je to malé pravidlo. Dáme tomu, takéto niečo sa stalo iba 2-krát za 22 rokov. Takže už sa teraz stalo to, že sme otočili objem vo formácii, že boli sme vo formácii a vyšli sme z nej. To sa historicky nikdy nestalo. A toto sa už nestane. To, čo som povedal, že toto, čo tu je, to sa nestane. Vidíte, že už sa točíme. A o chvíľu príde tá čiara hore, to bude predpoveď dopredu, môže prísť tá korekcia, už tá úroveň 1,059 ešte stále môže byť, samozrejme, ešte stále môžeme sa k tej úrovni dostať, 1,059, čiže aj keď tá čiara sa zakreslí hore, nerátajte s tým, že hneď musíme ísť hore, ešte môžeme kľudne korigovať, ale budeme v rámci formácie, či pôjdeme stále pod červenou čiarou, ale keď sa to zakreslí, to znamená, to už je predpoveď dopredu. Už pôjdeme hore, pôjdeme vyššie. Takže na to treba počkať, tak jak to je na britskej libre, tak to musí prísť aj na eurodolary. A bude to čoskoro. A čo sa týka toho Bitcoinu, ja len poviem takto. Ja do pravdepodobne nejakého 7. mesiaca budem mať tam nejaké 4 dní voľna, tak ukážem vám, že sa dá zarobiť až 50 miliónov. Čiže samozrejme neukážem to priamo, ako sa to robí, ale zarobím 50 miliónov, že skončím s týmto demoučtom na 50 miliónoch. S tým, že väčšinou predávam. Teraz stále predávam, vidíte, všetko sú to len predaje. Dneska som samozrejme nakupoval, keď sme vyklesali, ale stále predávam. Čiže idem proti trendu. S takým účtom, s 32 miliónmi môžete ísť kľudne proti trendu. A poďte systémom vojak, aby ste pochopili, jak sa chodí. Systém vojak, čiže keď máte sell, predaj 0,23, tak už tu musí byť sell 0,24 a stále navyšujete. Či navyšujete, nemáte problém, pretože máte 32 miliónov, čiže nemáte problém, mám 12 000 mínuse v obchodoch. No a keď sa dostaneme na nejakú nižšiu úroveň, tak opäť budem dokupovať. Takým istým spôsobom. Začínate, keďže to je veľký účet, začínate 0,1, nákupom, keď ideme nižšie, dokúpite 0,11 a tak ďalej. Až sa dostanete po 100 lotov. Keď teda je taká volatilita. U Bitcoinu to bolo,
A preto sa dalo toľko zarobiť. Tiež si treba počkať na tú volatilitu, ale hovorím, zväčša predávam, pretože čakám, že ten Bitcoin padne veľmi, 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 veľmi hlboko. Takže vlastne len predávam. Na tej predaji chcem zarobiť. Na tom predaji chcem zarobiť. Upozorňujem stále ešte raz demo účte. Toto je demo účet. Čiže na tomto demo účte chcem takto zarobiť. A u 50 miliónov to zavriem. Že vlastne ešte pravdepodobne 2 dní budem mať také, že keď bude nejaká volatilita, tak si sadnem na to na tých 5-6 hodín a veľmi rýchlo zarobím ďalšie milióny. Hej. Čiže, ale vidíte, že neobchodujem, že by som mohol obchodovať 100 lotov, nerobím to. Teraz by som mohol, mám tie peniaze. Obchodujem klasicky ako predtým. To, že som obchodoval tých 100 lotov, lebo v ten deň bola taká volatilita, tak som to využil. Tak som využil, že sa to hýbe. Tak je niečo podobné ako police, ale to neznamená, že budete otvárať 100 lotov, to je nezmysel. To môžete robiť len vtedy, keď sa to chová ako idiot ako v roku 2015 na švajčiarskom franku. Čiže to je presne to isté, len už to môžete obchodovať, keď máte ten účet taký, už si nemusíte sa báť nejakých 100 lotov, nejaký popad. Ale hovorím, to sa dá robiť len v tej rýchlosti, keď sa to hýbe. Pokiaľ sa to nehybe, to je zbytočné vyhodené peniaze, lebo len komisia je cez 3000 eur. Poplatok alebo dolarov. Len komisia na 100 lotov je strašná. Takže ísť do 100 lotov, aj keď máte 30 miliónov, tak to je nezmysel. Nehovoríš, niekto má 30 miliónov. Hovorím, je to zo srandy, som to urobil. Viem to urobiť aj na indexoch. V indexe sa to tiež dá urobiť. Na DAXe, na SP500 sa to nedá, ale na DAXe by sa to dalo. Čiže to isté, čo je na tomto Bitcoinu. Nie je to je to jednoduché, ale nemôžem to povedať. Bohužiaľ.